Dobrý deň, začína Forexový výhľad ako súčasť Streamlive, na úvod ktorého patrí klasické upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Poďme sa pozrieť na platformu SaxoTrader a na to, čo sa nám aktuálne na trhu deje a vidíme, že najdôležitejším vývojovým trendom je aktuálne oslabovanie zelenej bankovky, a to hlavne voči euru a libre. Za rastom týchto mien sú ich špecifické faktory, v prvom rade euro, dolár a zasadnutie ECB, ktoré neprinieslo žiadne nejaké extrémne prekvapenia, ktoré by mali naznačovať, že zavedenie záporných depozitných sadzieb je na programe dňa. Takže toto je práve ten dôvod, ktorý podľa môjho názoru stojí za tým optimizmom. Viac sme sa snažili tejto téme venovať v minulotýždňovom newsletteri, alebo teda v tom aktuálnom vydaní newsletteru, ktorý pokrýval minulý týždeň, takže tí, ktorí ste sa ešte neregistrovali, sa zaregistrujte a dostanete práve aktuálne vydanie, kde sa venujeme práve tejto sile eura. Kábel má podobné dôvody na rast, týkajúci sa teda taperingu, o ktorom sme hovorili práve v newsletteri. Austrálsky dolár, minimálne volatilné obchodovanie zatiaľ, je tam pomerne úzke obchodné pásmo, USD JPY, pár sa snaží jednoducho prelomiť rezistenciu 103.40 až 103.70, ale zatiaľ sa to páru nedarí a to je aktuálne dôvod, prečo vidíme to pomerne úzke obchodné pásmo. Pokiaľ bude tá rezistencia prelomená, tak sa nám otvára slušný priestor na rast smerom nahor. Pozor ale na to, že sme tu pri silnej rezistencii a vidíme dlhopisový trh, čo nám vystrája. Dlhopisy aktuálne sa snažia prekonať rezistenciu okolo 126-126.8. Pokiaľ nám túto, asi som to zle povedal, tú úroveň, 126.3, takže toto je úroveň, ktorá by mohla zastaviť ešte pokles USD JPY, ak ale túto rezistenciu prelomíme, tak USD JPY asi môže následne výraznejšie poklesnúť, pretože ak výnosy na amerických dlhopisoch budú klesať, pár USD JPY bude pravdepodobne klesať tiež, tá korelácia je tam pomerne silná. Z ostatných trhov určite zaujíma rast cien ropy, to si ale necháme na vysvetlenie v aktuálnom spravodajstve. Poďme sa teraz pozrieť inštrument po inštrumente na to, čo nás dnes čaká. Hneď na úvod poviem, že ten makroekonomický kalendár je prázdny a z Ameriky tam nemáme v podstate žiaden nejaký kľúčový impuls na pohyb. Dneska ale o jednej bude hovoriť prezident ECB Draghi, ktorý by mohol zopakovať ten pomerne pozitívny slovník z minulého týždňa, čo by malo pomôcť euru v raste. Zatiaľ tu vidíme, že euro sa nám tlačí nahor, a ten poklesy, ktoré sme tu mali, boli pomerne slušne skúpené. Vidíme tu sériu vyšších minim, vyšších maxim, aktuálne slušný prielom nahor. Jednoducho tá situácia naďalej nahráva v prospech pokračovania rastu, takže ten náš výhľad ostáva naďalej pozitívny. Mierny supportom hladina 1.3715, cieľ na úrovni 1.3730 ako na tohtoročných maximách. Máme tu presne okolo úrovne 1.3834 približne, takže niekde tam sú tie posledné maxima. Kábel, ten nám dnes dostal do vienka slabé dáta z výrobného sektora, slabé dáta výsledku obchodnej bilancie. Zatiaľ sa to na trhu ráznejšie neprejavilo. Vidíme, že kábel si vytvoril mierny support na úrovni 1.6415 a od tejto úrovne sa nám tlačí nahor. Zatiaľ je ten výhľad pozitívny. Nemáme žiadne nejaké dôvody, že by ten rast mal zastať. Ešte raz sa vrátim na denný graf. Áno, mali sme tu síce nejaké signály odmietania rastu, ale takisto sme tu mali aj signály odmietania poklesu. Pokiaľ sa pozrieme na tú sviečku alebo na ten vývoj, zistíme, že pod úrovňou 1.6340 nám ten trh trikrát nedokázal výraznejšie uzatvoriť, aj keď tam pomerne slušne poklesol, a potom tu máme tú včerajšiu agresívnu rastovú sviečku, čo je jednoducho indícia, ktorá hovorí, že ten priestor na rast tu stále je, takže ten náš výhľad ostáva na kábli pozitívny. EURGBP. Na jednej strane je to trh, ktorý nám už v podstate vyslal medvedí signál, na druhej strane ho veľmi rýchlo negoval.
Vidíme, že dlho sa nám nedokázal pod touto trendovkou ohriať, rázne ju prelomil nahor, dokonca vytvoril vyššie maximum. Nie je to trh, ktorý má podľa môjho názoru význam zbytočne sa tam snažiť jednoducho chytať ho. To je pomerne trendujúci trh, spraví nejaký výraznejší pohyb, následne čaká. Teraz aktuálne uvidíme, čo prinesie prípadný prielom línie krku tejto formácie hlava, ramena. Uvidíme, možno to by mohol byť začiatok nejakého ďalšieho toho pohybu. Takže na tú krátku stranu sme pripravení, ale inak to sledujeme skôr len so záujmom toho, čo sa na tom trochu deje. Aktuálne lepšia stávka určite priamy nákup eur a priamy nákup libry, než jednoducho hrať sa s tým, čo bude viac rásť, či euro alebo libra. Nevidím tam nejaký veľký potenciál v tomto. EURCHF, trh sa nám už pomaličky stabilizoval po tom poslednom poklese. Na zmenu výhľadu na medvedí to zatiaľ nevidím, ostávame neutrálni jednoducho. Ten trh zaznamenal nejaký ten pokles o 100 bodov. Nie je to niečo, čo by mal byť predstavať nejaký naozaj pohyb, ktorý sme tu nemali niekoľko mesiacov. Jednoducho je to prelomenie spodnej línie pásma, nasledoval pokles nadol, trh vytvoril nové nižšie minima. Ale zatiaľ by som z toho ešte nejakú vedu nerobil. Skôr, ak by sme uvedeli pokles k úrovni 1,21, alebo niekde 1,2150, mohla by to byť úroveň zaujímavá na pozičné nákupy v očakávaní jednoducho rastu počas budúceho roka, takže skôr ako nejaká príležitosť na nástup do trhu. A možno počkať si tam na stabilizáciu situácie a nakúpiť nejaké lacnejšie opcie, keď tá volatilita sa trošku poklesne. Menový pár USDCHF následuje spevnenie eurodoláru, na eurodolár máme výhľad rastový, na USDCHF tým pádom klesajúci, takže vieme, kam to bude smerovať, malo by to smerovať smerom naspäť, nadol. O menovom páre USDJPY sme už hovorili, v noci tam neboli žiadne nejaké kľúčové dáta, bol tam nejaký sentiment veľkých firiem, ktorý skončil najslabšie za posledný rok, bol to kvartálny prieskum, nebol ptankan, ako by mohlo napovedať ten termín, teda, že je to kvartálny prieskum, majú tam nejaký iný prieskum. Výsledky jeho ale výraznejšie dokázali obchodovanie ovplyvniť, 103,40 až 103,70, hlavná bariéra. Pohybujeme sa už pomerne vysoko, myslím si, že už je vhodné jednoducho teraz vybrať zisky, počkať si na rázne prelomenie tejto bariéry a následne opäť vstupovať do dlhých pozícií pri tých vyšších úrovniach. Nejakou oporou toho, že vyššie naozaj môžeme ísť, je aj to, že trh by nám mohol uzatvoriť na nových maximách nad hladinou 103,20, pokiaľ jednoducho to sa podarí, vidíme, že posledná vyššia uzatváracia úroveň tu bola ešte 16.5. Tá včerajšia bola mierne vyššie, ale ťažko z toho ešte robiť nejakú veľkú vedu, bola tam nejaká tendencia rásť, zatiaľ to ale trh nevyužil, ale už len nejaký ten náznak vyššej uzatváracej úrovni tu je signálom, že bíci ostávajú v hre, ale pre mňa teda najlepším signálom by bolo uzatvorenie na nových maximách. Ten celkový výhľad je samozrejme rastový, ale nastupovať na týchto úrovniach s tým, že treba tolerovať napríklad bez problémov pokles k ďalšiemu suportu 101,15, to znamená tolerovať nejakých 200 bodov len preto, že trh môžeme získať lepšie alebo lepšiu pozíciu na nákup o 60 bodov vyššie, podľa mňa je teda lepšie počkať si na ten rast. Austrálsky dolár, tu nám trh už trošičku indikuje, že chce vytvoriť nejaké dno, zatiaľ ale ostávam pod rezistenciou 0,9130, čo podporuje medvedí výhľad. Novozelandský dolár ten totálne rozbil ten medvedí výhľad, ktorý sme tu mali. Samozrejme, on ešte nevzrastol nad práve rameno formácie hlava ramena, ale ten pattern následne má až taký dobrý potenciál, pretože keď sa na to pozrieme, kde je oproti línie krku práve rameno a kde je následne hlava, tak to nie je pattern, ktorý treba následne až tak v veľkej miere rešpektovať. Lepšie určite už vybrať zisky, počkať si na nejaké ďalšie medvedie signály a následne čakať na pokles. Tie samozrejme aj nemusia prísť. Pre mňa aktuálne zlyhal medvedí výhľad, na rade je teraz neutrálny, nie okamžite rastový. Počkám si na to, ako sa tá situácia vyvinie. Posledný sledovaný pár USD CAD, trh trošku sa snaží vrátiť ešte k hladine 1,060 na nejaké
na retesty, ale za chvíľku zverejníme správu o tom, že väčšina bank jednoducho je výrazne bičích na USD/CAD. Zatiaľ sme tu samozrejme mali nejaký ten trend pohybu od septembra, sme slušne vzrástli, takisto v podstate kanadský dolár oslabuje od začiatku tohto roka. Vidíme, kde nám rok ukončil obchodovanie, bolo tu niekde okolo úrovne 0,98, to znamená skoro nejakých 800 pipov. Ten trh vzrástol, zatiaľ ale ostáva v platnosti hlavný rastový trend. Dneska z Kanady žiadne dôležité dáta neočakávame, takže sústredíme sa skôr na tie vyjadrenia analytikov a bank a ich oddelení dealingov, ktoré tu boli. A tie očakávajú rast, čo by samozrejme malo pomáhať postupu. Takže aktuálne tie najdôležitejšie trendy na eurodolári a na kábli, na USDJPY čakáme na prelomenie rezistencie a na austrálskom a novozelandskom dolári na nejaké stanovenie lepšieho trendu, lepšieho nejakého setupu, lepších fundamentov, ktoré by nám jasnejšie dali signál, kam ten trh smeruje. Pozor, novozelandská centrálna banka zasadá už zajtra večer, nakoniec kanadský dolár pravdepodobne len retestuje supporty pred ďalším rastom. O tom, čo si o trhu myslí Ronald a nejaké tie fundamentálne technické úrovne supportov a rezistencií vám povie o 11.30 v ďalšej časti programu Trim Life. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.